Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu a na mojom kanáli Kryptoinvest. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zopár správach a novinkách. Nebudeme príliš dlho na čarte, a to hlavne skrz toho, že by som chcel spraviť nejaký update až večer, možno niekedy až o 10. príde update video, možno vôbec uvidím, možno to spravím ráno, skrz toho, že otvoril sa aj S&P 500 stále ovplyvňuje nejako Bitcoin, aj keď Bitcoin si teraz ide svojou vlastnou cestou, keďže sme mali obrovský pump, ktorý sme nezažili na S&P 500, a je to aj vďaka tým dátam, ktoré prichádzajú a správam, ktoré prichádzajú na market. Celkovo včera sme toho dosť veľa rozoberali v livestreame, čiže odporúčam si pozrieť livestream, kedy sme pozerali aj na viacero coinov. Čo sa týka toho updateu, dúfam, že to teda dneska stihnem. Ak nie, tak spravím updateové video zajtra. A zajtra by sme mali mať aj live stream, čiže môžeme sa pozrieť na viacero coinov a na situáciu na markete, keďže situácia na markete od včera sa príliš veľmi nezmenila. Akurát máme obrovské volume. Dobre, ďakujem vám všetkým, ktorí podporujete tento kanál. Veľmi si to vážim. Dúfam, že tu teda ostanete a dúfajme, že táto komunita bude narastať aj naďalej. Dobre, poďme teda rovno na market. Čo sa týka marketu, market cap nám stáva na hodnote 2 biliónov dolárov. Ako si môžete všimnúť, to volume nám prakticky je na tej istej hodnote, ako bolo pred 24 hodinami. Bitcoin dominancia je na hodnote 41,5%, čo sa týka najväčších víťazov, tak tu je Phantom, ktorý, kde som zaznačoval na livestreame, neviem, že či v minulom livestreame, alebo predminulom livestreame, alebo na predminulom nejakom update, ale nájdete niekde v histórii mojich videách, že tam mám Phantom analýzu, tak tam sme si zaznačili supportovú hodnotu, od ktorej sa Phantom odráža, spravil nádherných 9,4%, takisto aj Theta je na hodnote, alebo Terra, pardon, Luna token, tá je na hodnote 94,95 dolárov, čiže 8,8% progres, ako si môžete všimnúť, za posledných 7 dní spravila 73,8% a blíži sa ku svojej hodnote all time high. Prakticky je teraz líže tú hodnotu rezistencie predtým, než pôjde testovať all time high body. Dávajte si ale bacha, tí, čo máte nejaké profity. Viem, že tento market vyzerá vynikajúco, alebo teda začína sa lámať na nejaké zaujímavé hodnoty, ale netreba sa dať oklamať týmto marketom. Hej, sme na rezistencii na Bitcoine, môžeme byť odmetnutí a môžeme začať vyklesať, čiže keď máte nejaký profit, ak riešite aktívne svoje portfólio, čiže tradujete, brať zisky, nemať veľké oči, že teraz pôjdeme tu dmúť, lebo je to úplná sprostosť. Zase budete na tej istej lode, že nezoberete zisky, budete na tej istej sume, možno v mínuse, a budete stále chodiť na tej jednej vlne, až pokiaľ ten coin nestrelí, a tie coiny môžu streliť na budúci rok napríklad. Čiže určite myslím si, že najlepšia stratégia je brať nejaký profit, ak tam je nejaký profit, ten profit potom prealokovať do svojho dlhodobého portfólia, a takto začnete raz na portfóliu a takisto aj na dolárovej hodnote. Najväčšími lúzrami sú Ecomi, Radix, Algorand, AV, Waves a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, poďme teda na Bitcoin. Čo sa týka Bitcoinu, Bitcoin nám krásne atakuje zase a stále sa nám drží tej danej hodnoty 45 000, to je jeho rezistencia. Dnes máme väčšiu volatilitu a ako som včera upozorňoval, dávajte si bacha medzi 15.30 až 16 hodinou. Tam po väčšine máme takéto fejky alebo takéto veľké volume, kedy máme Bitcoin vystrelí za minútu alebo 2 minúty nejakú tisícku a následne zíde dole v ďalšej minúte alebo v ďalších prebehov 3 minút zíde dole naspäť na tú štartovaciu líniu. Prakticky na tejto sviečke to vidíme, a to vďaka tomu, hej, že proste sa nám otvorilo S&P 500 medzi tým, preto ja tú analýzu spravím radšej neskôr. Zatiaľ teda nevyzerá to úplne najhoršie, máme tu podporu 200, zatiaľ stále odmietaný touto danou hodnotou 45 000, až tá hodnota 45 500 dolárov. Ak by sme prekonali túto danú líniu, potrebujeme aj zatvorenie, a to zatvorenie nám nepríde skôr než o 8 hodín. Čiže ak by sme sa dostali na túto hodnotu, bolo by to skvelé, ale museli by sme aj zatvoriť túto sviečku a následne mať ďalšiu sviečku follow-up. Ak by sme prebili túto danú hodnotu 45 500, tam by sme teoreticky mali ísť až na tie vrchné hodnoty 49 500, po prípade 50 000, ale najprv túto zónu musíme prekonať, až tak môžeme rozmýšľať nad týmito danými hodnotami. Ak by sa to ale stalo, hej, tu na očakávam potom jednoznačne odmietnutie, a to odmietnutie musí prísť, keďže je to veľmi potrebná vec, aby sme zažívali aj korekcie v nejakom uptrende, čiže korekcia od tohto daného bodu po 45 000 by bola úplne skvelá. Ak by prišlo teraz odmietnutie, čo by nebolo príliš na škodu, keďže Bitcoin celkovo spravil 7 000 dolárový posun smerom hore, čiže žiadna korekcia by, alebo nejaká korekcia by neprestovala vôbec žiadnu paniku a stres pre Bitcoin, práve naopak by to mohlo byť celkovo dobrá story alebo dobrá vidina pre Bitcoin.
Tak úplne najideálnejšia korekcia práve teraz, keby sme padali, by bola na hodnotu 41 300 alebo na tie dané hodnoty, kde máme podporu 21, ale to uvidíme, hej, zatiaľ teda indikátory stále ostávajú silné, dokonca RSI na 12 hodinovke sa nám dostáva už aj do bullish zóny, čiže takisto aj stochastek RSI sa drží na 80, čiže ten tlak je stále ešte neubúdajúci, čo sa týka tejto danej hodnoty. Uvidíme, hej, uvidíme, lebo S&P 500 proste nerobí také úplne bláznostvo a šialenstva, čiže skôr stagnuje, ale Bitcoin spravil obrovský posun, čiže taká tá korekcia by bola len a len normálna. Dobre, poďme teda na nejaké správy. Ako sme včera identifikovali, aj keď to bola skôr taká špekulácia, čo som robil včera správy, že to je to, čo si ja myslím. Vyzerá to tak, že dáta už aj teda prichádzajú na market, že to volume, ktoré sme zažili na Bitcoine a ten obrovský spike, čo sa týka tej 7000 dolárovej hodnoty, tak vyzerá to tak, že dáta nám potvrdzujú, že prišli z Ukrajiny a z Ruska. Jednoznačne si to môžete všimnúť na viaceré spoločnosti o tom viacero spoločností o tom informovalo, že proste ten spike volume bol na viacerých burzách, či už na Local Bitcoin, alebo na Binance, alebo na Coinbase, alebo na hocakej inej burze, sme zaznamenávali obrovský vstup peňazí a nával nových peňazí. To presne bolo, čo som vám ukazoval, tých 200 miliard dolárov, ktoré prišli do systému, alebo teda nebolo to čisto a čisto len miliard dolárov, ale market cap takto skočil. Zase, hej, tu je jedna taká vec, že viacero ľudí tomu neverí, lebo keď si všimnete, alebo keď pôjdete na chart a keď si zapnete volume, tak ono to volume v americkom dolári príliš veľmi nevidno, hej. Žiadny spike tu nie je, ako si môžete všimnúť túto líniu. Žiadne šialenstvo sa tu neudialo, ako vidno na tom spodnom čarte, hej, keď si to tak trošička oddelíte, tak to nie je nič extrémne, hej. Extrémne boli práve presuny, alebo teda práve odstrelenie o 20 tisícky a potom následný follow-up na 60 tisícku, potom veľké volume alebo väčší spike na volume sme mali práve pri vyklesávaní, čiže ono to na americkom dolári nevidno, lebo sa to nedialo na americkom dolári. Zase veľa spoločností a veľa možno takých tých väčších spoločností, ktoré môžu robiť transakcie a vstupovať do tohto daného marketu, využívajú práve OTC market. A OTC market sa na order booksok nezobrazí, čiže nezobrazí sa ani na tomto danom volume. Keďže oni to robia trošička ináč, než keďže prídu na Binance a dajú market nákup. Takto sa to nedieje, veľké sumy neplynú takým štýlom do marketu. A ja som to minule aj poukazoval na Elronde, kde sa taká vec jedna stala a bol to misklik. Každý očakával, že to je misklik, lebo takéto veci sa nerobia, keď máte veľkú sumu, neprídete na market, aby ste tým marketom nepohli nejako brutálne a šialenie. Ale zase, keď prichádza veľa peniazy do marketu, tak sa tomu nedá vyhnúť. Čiže tu nás si môžete všimnúť, že minimálne retailery alebo minimálne niekto proste dosť brutálne nakupoval, ale ja vám ukážem príklad, že áno, to volume tu je, hej, to volume tu bolo, len sa nám nezobrazuje na čarte, napríklad na Bitcoine voči US, voči americkému doláru, ale keď pôjdete napríklad na Bitcoin voči rublu a tu sa pozeráme čisto a čisto na Binance, čiže na Coinbase je takisto zvýšené volume. Na každej jednej inej burze, kde ponúkajú to, že môžete nakúpiť Bitcoin voči rublu alebo voči hrivne, tak to tam zažívame tie obrovské spajky. Čiže jednoznačne si môžete všimnúť, že na Binance bol obrovský, obrovský spike, či už to boli retailery alebo nejaké spoločnosti. Tu na prakticky voči rublu sme už v bull markete, v šialenom bull markete. Za chvíľu Bitcoin voči rublu spraví nejaké nové all time high. A nielen voči rublu, ale aj vo viacerých menách, hej, takisto ani ukrajinská hrivna nie je na tom úplne najlepšie a hej, dalo sa to očakávať. A takisto aj, hej, stále ešte turecká mena, tam proste nie je u tom úplne na tom najlepšie, čiže preto ja sa príliš veľmi nezameriavam na volume, keďže to sledujeme na jednej burze a tých burz začína byť stále viac a viac, stále väčšie volume získavajú práve decentralizované burzy a takisto už aj spojítko medzi tradičným svetom majú aj decentralizované burzy, čiže majú nejakú bránu, že priamo na decentralizovej burze si viete kúpiť nejaký token, že už nemusíte to riešiť, takže máte nejakú vstupnú bránu, ako to bolo niekedy, či už Coinbase alebo Bitpanda, čiže super, hej, Bitcoin nám ide smerom hore, škoda, že je to kvôli takýmto správam, ako to je, bol by som oveľa radšej, ak by títo ľudia prichádzali do marketu skrz toho, že ten market pochopili a zistili jeho význam a nie skrz toho, že utekajú zo svojej vlastnej meny, skrz toho, že proste ľudia v politike sa rozhodli, hej,
ísť do vojny alebo obraňovať svoju krajinu, čiže úplne najideálnejšie by to bolo, ak by to boli slobodné rozhodnutia ľudí, lebo mám taký pocit, že to príliš veľmi slobodné rozhodnutie nie je. A zase to môže mať aj druhú stránku veci, že keď tento market, alebo keď tieto situácie, zlé situácie, ktoré sú v markete, skončia, upravia sa všetky veci, hej, proste naspäť sa otvorí SWIFT pre ruskú ekonomiku, tak to môže mať presne opačný moment, kedy Bitcoin začne už naberať zase na obrátkach a tí ľudia, ktorí len vstúpili do kryptomarketu, keďže jednoznačne vidno, že tu volume aj z Ruska, aj z Ukrajiny máme, tak ono sa to môže otočiť presne proti nám, začnú dumpovať ten daný token skrz toho, že neprišli tu skrz vlastnej vôle, ale skrz nejakého úteku zo finančného systému a môžu spraviť presne opak, hej, že naspäť sa budú vrácať do finančného systému, čo ja dúfam, že nebudú a hej, na tomto markete začne byť oveľa väčší tlak na sell, čiže preto by som sa ešte nejako úplne šialene nespoliehal, že to the moon a takéto veci, proste treba byť nohami na zemi, netreba sa spoliehať na žiadne veci, ale treba riešiť rezistencie, supporty, skôr trošička sa viac zamerať na trading, k tradingu, keďže trading nám poukazuje viacero mesiacov, že ktorým smerom prakticky plinieme a tie otočky sú zase ťažko čítateľné dopredu. Dobre, čo sa týka ďalších dát, tak nie len Bitcoin ako taký sa pohnal smerom dopredu, ale takisto aj viacero coinov sa proste potiahlo, ako si môžete všimnúť, kryptoindex. A celkovo ja som to zobrazoval na včerajšom aj predvčerajšom videu a takisto aj vo včerajšom livestreame, proste niektoré coiny proste totálne, ale že totálne vybuchli. Čiže vidno, že proste nie všetko plynulo len a len do Bitcoinu a celkovo keď sa Bitcoin začína spamätávať alebo keď Bitcoin zažíva nejaké rally, okamžite každý jeden coin rally, alebo teda aspoň nejaký progres smerom dohora, čiže to isté sme mali prakticky aj pri viacerých kryptomenách, čiže vidno, že aj altcoiny sa spamätali a preto, hej, zatiaľ sme stále na rezistencii, čo sa týka Bitcoinu, hej, môžeme byť už bullish, môžeme ísť to the moon, hej, sú tam tie možnosti, keďže atakujeme tú rezistenciu, uvidíme, že či bude prerazená alebo nie, zatiaľ teda na 12 hodinu, keď ani na daily charte nemôžeme hovoriť o tom, že sme si vytvorili nejaké higher high, keďže to higher high tam nie je. Prakticky sme na jednej úrovni rezistencie a to tá hodnota 45 tisícky až tá hodnota 44 500 dolárov. Čiže od tejto hodnoty sa jednoznačne spúšťame smerom dole, alebo teda zatiaľ stále sme sa spustili dole, čiže bude to náš tretí bod, kedy sa možno vytvoriť trojuholník. Porozprávam o tom, čiže zatiaľ teda niektoré altcoiny proste šialene vypumpovali. Nemáme dôvod usudzovať to, že proste nezažijeme nejakú korekciu. Napríklad, keď nejaký coin pump 100 alebo 70 alebo 100%, dá sa očakávať, že aspoň nejaká menšia korekcia príde. Čiže zase dúfať a mať takéto hopium a pozerať sa na to, že to spraví tisícky percent, áno, môže sa to stať, ale je tam aj ten predpoklad, že vyklesáme. Ak je ten rast, čím rýchlejší rast, tým tvrdšie vyklesanie po väčšine je. Čiže podľa mňa, hej, ak máme nejaké také zisky, alebo to aspoň ja teda robím, ja keď mám nejaký teraz profit v tomto markete, snažím sa aj odobrať ten profit z marketu, aby som si ho fakt, že zabezpečil. Dobre, čo sa týka toho, že či môže market stúpať, ešte stále to vyzerá tak, že by mal mať šancu stále väčšiu a väčšiu na to, aby sme stúpali vyššie. Zase tu naprichádzajú stále viac a viac takýchto správ, kedy najväčšia ruská banka a tým je práve Sberbank, bude proste vylúčená z Európskej únie. Viacero krajín im proste odobralo licencie, čiže Sberbank proste, hej, kto mal zainvestované v ich akciách, tak proste zhorel totálne a to je, hej, globálne sa do toho investovalo, čiže to je veľmi smutné toto vidieť, proste totálna katastrofa práve konkrétne pre túto banku, či už jej podporuje tento režim v Rusku, alebo nie, je to úplne jedno, ale veľa ľudí aj mimo Ruska, aj mimo Ukrajiny, aj proste globálne na to doplatia, alebo teda prišli o nejaké svoje peniaze a úplne najhoršie je to, že proste možno to volume nezažíva taký spike už z Ruska skrz toho, že ľudia nebudú môcť mať ako veľmi jednoducho si nakúpiť Bitcoin. Tu sú ďalšie správy, kedy Visa a Mastercard takisto proste zbanovala alebo odmieta podporu alebo teda svoju funkčnosť a operáciu v Rusku a skrz toho, že proste Rusko dalo inváziu alebo spravilo inváziu na Ukrajinu, čiže stále viac a viac ľudí v Rusku bude mať problém robiť transakcie klasicky tak, ako to poznali. Niektorí proste celý život žijú s tým, že neriešia cash a len swipujú kreditku. Teraz to je úplne iná story. Obrovské problémy pre
pre Rusov a takisto aj pre Ukrajincov. Neobhajujem ruskú stranu, hej, obhajujem ruských ľudí, ktorí za to vôbec nemôžu, ktorí možno nesúhlasia plne s tým, čo robí ich prezident, ale proste má to obrovský dopad. Tie sankcie majú dopad hlavne teda na obyčajných ľudí. A prečo je to tak vytvorené, alebo prečo je tam taký obrovský dopad pre obyčajných ľudí, lebo tí sa môžu nastrať, alebo tí proste neznesú ten daný tlak a môžu ísť po vlastnom prezidentovi. Či sa to stane, alebo nie, neviem, uvidíme, hej. Mám taký pocit, že to by bolo najlepšie riešenie, ale to už nie som ja, hej, to je čisto proste, nech to nebude politické, alebo to, nech to nie je o jednej a o druhej strane, keďže si myslím, že dobre, to je jedno, vyjadril som sa o tom viackrát, čiže možno tu je aj problém toho, že ľudia nebudú môcť vystúpiť takto ľahko z toho systému, ako to poznáme my teraz, že prídeme, bum, nabijeme si, kúpime si nejaký bitcoin, kúpime si nejaké kryptomeny. Túto ľudia už nebudú mať takúto možnosť. Zase to neznamená, že sa nebudú môcť dostať k bitcoinu, budú to musieť riešiť peer-to-peer, čiže stále tam budú nejaké formy a stále tam budú nejaké cesty, napríklad v Číne bol zakázaný Bitcoin. Nie teraz, ale niekedy dávnejšie. Pozrite si story Bitfinexu, ako ich CEO prakticky chodil na pešo alebo na vlaku z Hongkongu, chodil do Číny, tam predával Bitcoin, prišiel naspäť do Hongkongu s peniazmi, nakúpil Bitcoin, zase išiel na vlak a takto predával, alebo takto Číňania si uňho nakupovali Bitcoin. Verejne to priznal, mal to niekde vo svojom videu v rozhovore, čiže to isté bude fungovať. Jasné, že za prémium, za oveľa drahšie predával Bitcoin, ako ho nakupoval, čiže to isté sa môže udiať a stať práve v Rusku. Či to bude vymieňať ľudia za ruble, alebo za zlato, alebo za hočo, nikdy nevieme, hej. Ale určite ľudia budú mať cestu k kryptomenám, len asi vyzerá to tak, že nie je takú ľahkú, ako máme my teraz. Dobre, viacero spoločností, krypto spoločnosti proste sú centralizované spoločnosťami a musia spĺňať tie sankcie, ktoré boli uvalené na Rusko. Animoca Brand, tí sa vyjadrili, že proste sú jednou z tých spoločností, ktorá bude musieť implementovať tie sankcie na ruské obyvateľstvo. Čiže hej, toto nebude taká novinka, takisto aj Binance, že vraj teda blokuje nejaké účty, ktorí majú Rusi. Hej, zase tam môže byť problém aj z toho, že tam môže byť problém medzi transakciou a bankou, keďže ten internacionálny platobný systém SWIFT proste už nefunguje v Rusku. Čiže hej, takéto správy sa budú objavovať viac a viac. Poďme na ďalšiu správu, z ktorej neviem, že či mám byť šťastný alebo nemám byť šťastný. Ukrajina potvrdila, že bude airdropovať niečo, hej. Neviem, že čo, snažil som sa to dohľadať, že či to bude token alebo NFTčko alebo niečo také, ale tí, čo podporili Ukrajinu alebo teda poslali nejaké peniaze v kryptomenách Ukrajine, dostanú nejaký airdrop. Dobre, v prvom rade super, airdrop má asi každý rád. Ja som veľmi rád, že podporujeme, keďže aj ja som podporil Ukrajinu v tom, že proste peniaze potrebujú obyčajní ľudia, ako som hovoril, na lieky, na kadečo. Mňa nezaujíma tam tá politika okolo toho, ktorú stranu vy zastávate. Obyčajní ľudia trpia, myslím si, že tieto peniaze by mali plynúť k ich rukám, proste jedlo, zásoby, hej, sú tam deti, obliečky, kadečo, proste, čo treba obyčajnému ľudu na to, aby žili aspoň nejaký trošička normálnejší život v konflikte, je skvelá správa. Vyzbieralo sa $50 miliónov pre Ukrajinu, skvelá správa, vyzbieralo sa to na viacerých adresách, či už Bitcoinom, alebo Ethrom, alebo USDTčkom na rôznych sieťach, či už E3, Tron, Binance Smart Chain, takisto Solana a X kvantum ďalších sietí proste pridalo tú svoju peňaženku na podporu Ukrajiny. Ukrajina na svojom oficiálnom Twitteri dala takýto post, že proste ďakujú všetkým ľuďom, ďakujú aj Gavinovi Woodovi, ktorý prispel 5 miliónami a proste, že bude airdrop. Nepovedali, že airdrop čoho vlastne, hej, či ľudia dostanú tokeny alebo hej, NFTčko, alebo nevieme, že čo. Zatiaľ ten airdrop ani nevieme, že či pôjde čisto len adresám, ktoré prispeli Ukrajine cez Ether adresu, alebo to bude aj Bitcoinerom, alebo to bude aj všetkým ľuďom, ktorí využívali iné cesty, napríklad Tor Chain alebo teda Tron Chain, Binance Smart Chain, Solana Chain a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto nevieme. Nevieme, že koho odmenia, že či odmenia všetkých alebo nie.
Zase na druhej strane si myslím, že Ukrajina a hlavne ich Twitter by sa mal vysrať na to, že či tu budú niekomu dávať airdrop alebo nie. Majú teraz oveľa väčšie problémy a mali by riešiť úplne iné veci, než dobre, budeme sa snažiť niekomu airdropnúť niečo. Je to úplná sprostosť. Myslím, že tí ľudia to tam neposielali na to, aby dostali nejaký airdrop a je úplne jedno, že či bude úplne úžasný alebo nie. Tento airdrop proste nemal ani byť. Hej, na čo? Zbytočne. Majú určite, hej, neviem kto a ako a kde funguje ten Twitter, alebo kto ho má prakticky pod správou, ale mali by riešiť zásadnejšie veci ako nejaký airdrop. Dobre, Európska centrálna banka a ich prezidentka, hej, Lagardová, tá prakticky snaží sa pušovať tú myšlienku ohľadom toho, že potrebujeme čím skôr zregulovať nejakú kryptomeny, aby proste sa neobchádzali sankcie. Zase, ako som hovoril, zase našli si spôsob, našli si nový narratív, ako to proste totálne zregulovať. Ja len dúfam, že to neprejde, alebo že tým pádom, že máme tu také obdobie, ako máme, že neprídu extrémne negatívne a nie kryptoregulácie. Čiže toto je takým tým obrovským staršiakom, že ľudia sú vystrašení, či už v Európe, alebo hoc kde, v hocakej krajine a môže sa stať, že proste kývnú hlavou na niečo, čo možno ani aj sami vedia, že možno nebude z dlhodobého hľadiska príliš dobre. Zase aspoň vieme určite to, že tie návrhy zákona, tie návrhy regulácií, ktoré prišli do Európskej únie, boli v zlom jazyku, alebo zle tam bolo interpretované určité slova a minimálne vyťahli ten jazyk, alebo ten language, ktorými to tam bolo napísané, že nebudú banovať krypto mining a celkovo krypto ako také. Čiže toto je dobrá správa, mali úpravu, zatiaľ to teda sa vrátilo na späť na hlasovanie, upravili sa tam nejaký ten jazyk alebo ten popis toho, že čo vlastne bude možné a čo nebude možné v Európe. Myslím si, že by sme mali na to dbať a pozerať sa na to, že aké regulácie prídu do Európy skrz toho, že to ovplyvní celú Európu, hej, každý, kto je v Európskej únii, čiže aj nás ako tak na Slovensku. Dobre, survey potvrdil, že až 1/3 žien chce zainvestovať do kryptomien. Toto je skvelá správa. Myslím si, že ženy takisto patria do tohto daného marketu. Ženy majú zase trošička iné zmýšľania ako chlapi a môžu mať iný pohľad na vec a tým pádom sa môžeme doplňať. Myslím si, že skvelá správa. Tento research a report prišiel práve od BlockFi a takisto, čo ešte tam na čo prišli, že viacero žien, a tento survey bol celkovo z tisícky, vyše 1000 žien spravilo tento prieskum alebo zapojilo sa do tohto daného preskumu medzi 18 rokmi a 65 rokmi, čiže celkovo generačné dobré rozdiely. A prišlo sa na to, že aj veľa tých žien si uvedomuje to, že chcú zainvestovať do kryptomien, lebo je to niečo zaujímavé, niečo hypeové, niečo, o čom sa stále rozpráva, niečo, čo nezomrelo skrz niekoľko rokov, čiže celkovo im to dáva vynikajúci význam, ale že nemajú príliš veľmi veľa dát, nemajú príliš veľmi veľa materiálu, ako si naštudovať, že čo sú vlastne kryptomeny, či to dáva význam alebo nedáva význam, hej, prečo do toho investujú ľudia, čo je Bitcoin, hej, ako funguje Bitcoin, ako vznikol Dogecoin napríklad už keď chcete dočko a tak ďalej a tak ďalej. Čiže myslím si, že veľmi, veľmi dôležité veci, aby sme presne apelovali na to, že veľmi dôležité je, aby sme tu mali viac a viac štúdií, viac a viac materiálov na to, ktoré môžu pomôcť rôzne edukačné skupiny, ktoré budú môcť pomáhať hlavne novým ľuďom v tomto danom markete. Myslím si, že je to veľmi dôležité a vidno to nielen pri ženách, ale celkovo aj pri všetkých investoroch, ktorí nakupovali na úplnom tope a nakoniec, hej, dávali počas toho, kedy sme zaznamenávali nejaké hodnoty tej 40 000, 33 000, proste, hej, to je zase nechápanie, myslím si, že marketu, jasné, je tam aj obrovský tlak, možno veľa ľudí chápalo a chápe tomu, že netreba predávať počas nejakého downtrendu, netreba predávať počas nejakého prepadu, len na to treba byť pripravený už predtým, než zadáte ten order, že nákup, čo a kde sú, aké hodnoty, ktoré viete zniesť, ja som včera o tom rozprával dosť v livestreame, predtým nespravíte nejakú nákupku, mali by ste mať jasno, čo tou nákupkou, čo to pre vás znamená,
čo keď sa ten market otočí proti vám, či budete predávať, pri akých hodnotách, toto treba všetko mať určené dopredu a práve to štúdium vám k tomu pomôže, aby ste sa zdokonalili vo vlastnej stratégii a odvodnili si body dopredu, lebo racionálne myslenie a racionálne vytvorenie nejakého plánu, hej, a ísť podľa toho daného plánu dáva význam, ale proste halabala, rýchlo, FOMO a strach a panika, to príliš nie je úplne najideálnejšie, keď investujete, alebo takéto rozmýšľanie nemá a hlavne teda pocity nie sú príliš dobré pri riadení svojho vlastného portfólia. Dobre, čo je vynikajúcou vecou, že viacero mien, viacero populárnych a známych mien zmenilo názor na kryptomeny v roku 2020 a 2021 a takisto aj v 2022 vidíme veľa, veľa nových investorov, veľmi známych mien, napríklad ako Ken Griffin, on je CEO Citadel. Citadel je, mám taký pocit, že štvrtý najúspešnejší fond, ktorý je v Amerike, čiže veľmi populárny fond a tým pádom aj on je veľmi populárny, tak ten mení kompletne názor na Bitcoin. Respektíve on nepovedal, že sa pomýlil, ale že nemal pravdu, čo sa týka Bitcoinu a investície do ňoho, kedy on ešte do roku 2021 mám taký pocit, že hejtoval kryptomeny, že vôbec nedávajú zmysel, celé je to zlé a tak ďalej a tak ďalej. A zrazu prišla zmena, hlavne skrz toho, že začali asi tomu dávať trošičku viac energie, viac času. Popisuje aj o tom, že milióny ľudí to zaujíma, milióny a milióny ľudí prichádzajú na tento market každý deň. Prichádza stále viac ľudí na tento market. Vidíme, že aj tá adopcia rastie a už proste nemôžu to ignorovať aj takíto hráči a menia, hej, ten svoj názor. Čiže toto je vynikajúce vidieť, hej, zase veľmi populárna osobnosť tohto daného, hej, minimálne investičného marketu, čiže dúfajme, že viacero ľudí začne meniť takto názor. A ešte posledná správa, Latinská Amerika a ich freelanceri, čiže tí, čo sú developeri alebo hoc kto, proste nie sú zazmluvnení žiadnou spoločnosťou, preferujú a akceptujú radšej kryptomeny ako nejakú fiat menu. Čiže toto je ďalej len a len skvelá správa, ktorá úplne nadväzuje práve na toho Kena Griffina a ľudí, ktorí prichádzajú na tento market stále viac a viac. Dobre, toto by boli správy na dnes. Uvidím, keď dneska stihnem, tak prídem aj s marketom, keď nie, tak proste neprídem. Hej, spravíme si zajtra live stream. Zatiaľ vám prajem pekný deň. Čaute.